No, dámy, zomrela tá Mína. Ja akože nepoznala som ju, neviem dokopy vlastne, že čo je tá baba zač. By som ju evidovala akože z toho, že kleša a takto. Ale na liveke si ma s tým spamovali. A dala som teda follow tomu Samirovi, tomu jemu akože přítelovi, hej. A on normálne sa mohol vyfotiť s jej mŕtvou rukou a vlastne dá to na storku, ešte to dať ako post, ešte natočí storku o tom, jak sa nebude vyjadřovať. Má zamknutý profil, vy mi píšete, že on ten zamknutý profil mal už predtým, ale on sa vlastne ešte teraz stíha potvrdzovať followerov, lebo ja keď som ho žiadala, tak mal minimálne o neviem koľko tisíc followerov menej, čiže on si ešte počas toho potvrdzuje followerov. Fuj, neznášam toto. No, ideme si to pozrieť, hej. On dal takto post s jej mŕtvou rukou. OK. Tak chtěl bych vás všechny poprosit, abyste respektovali, že se tu nechci v této situaci vůbec vyjadřovat. Bráško, ty pridávaš posty a ešte si aj potvrdzuješ nových followerov, zatiaľ čo prednedávnom tvoja priateľka zomrela pred možno pár hodinami. Takže neviem, kto tu čo teba má rešpektovať, ale tebe nikto nedrží zbraň pri hlave, aby sa musel vyjadriť, len tak mimochodom. Teď, dokud jsem v Thajsku, tak se k této situaci já odmítám vůbec vyjadřovat, nikomu nic neřeknu, až budu vědět, že jsem v bezpečí v České republice, že mi nehrozí, že by mě tady chtěli zatknout, tak rád se vyjádřím k tomu, co tady se dneska stalo. Jak všichni tady měli dobrou náladu. Dámy, vy viete, že ja naozaj mám piči, hej, robím content o čomkoľvek, ale proste o takýchto veciach mám k tomu odstup. Ja osobne tú babu nepoznám, je to pre mňa, že cudzí človek, mne to úplne jedno, ale toto je frajer. A teraz, len čo som donahrával túto storku, jemu už zase stúpli followery o ďalších 200 či 300 ľudí, čiže on si ich zase musel potvrdiť. A on, že sa nebude vyjadřovať. A kto ti káže sa vyjadřovať, ty debile? Akože, Pane Bože, si neviem predstaviť, že mi zomre priateľ a že ja prvé čo ako story, odfotím sa s ním mŕtvým, storičko proste, zamknem profil, potvrdzujem followerov, toto je ma bude čapiť ako... Ja už normálne jebem na to a že ja som svinia, hej? Že ja som svinia, že je schopná robiť pre peniaze, pre content všetko. No vidíte, sú ľudia ešte horšie ako ja. Ale normálne, akože toto ma teraz že odpalilo a ja som sa fakt len zo zaujímavosti, lebo si mi to akože spamovali na tej liveke. Ale čo je veľa, to je málo.